Čujete, čo to sú to, toto svieti? Evička, pravička, zlatá moja, bože môj. Že by sme dali s tebou dneska Counter-Strike. Jezus Kristus. Jezus Kristus, tiché CS-ko s Evou. Akože 2015 rok. A pamätáš, keď ti týpek poslal ten donate, pretože to bol môj obľúbený moment, pretože s odšotou našich. Keď ti týpek pošle donate, pretože za koľko, alebo ti napíše do četu, že za koľko ho vyfajčíš. Vyfajčíš ma za 5000 eur, kamarát. Pracho, kedykoľvek není problém, povedz kde, kedy, ja si zaplatím ešte aj cestu, dík. Hashtag not sellout proste, mám chuť na niečo teplé do úst. Staré dobré časy, čo takto ich spraviť novou realitou? Dneska streamuješ. Keď sa ti bude chcieť, napíš proste ako dáme CS-ko. S tebou som ochotný ho dať. Ja som CS-ko nehral asi rok a pol, dva proste ako, pretože ja tú hru nenávidím proste, ale tie staré dobré časy proste prečo nie. Pretože silné basy nemá napríklad tá hra sama v sebe. Nice. A Eva nás už zásobovala proste ako IPčkou na TeamSpeak. TeamSpeak, ktorý si musím ísť stiahnuť, dajte minútu. God. Dobre, už tu mám accept Euli a tu nám mi to chce zase inštalovať nejaké penisy. E-mailovú adresu to chce odo mňa, no to mi pojeb kok. Haló, dočkala som sa. Haló, prepáďte, vy... Haló? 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 Haló, haló, haló. Neviem, nejako mi jebe mikrofón, počkaj sekunda. Haló? No? Nie ty, len si nastavujem mikrofón. Tvoja matka obťažovala tvojho tatka, tak si prišiel na svet. Sekunda ľudia, chat, dajte mi minútku, proste ako ja si resetnem tu na driveri, proste ako mikrofónu, mám pocit, že ma seka. Ja si preposielam mikrofón z jedného počítača do druhého, to sú tie problémy. Haló? Haló? Ja sa počujem, Michala. Gratulujem. Díky. To som vždycky chcela. Je to sa nedá rozprávať, chápem? Ale ty máš pekný hlas, proste, nemaj, ja sa teraz to sám seba dojebávam. Ty sa počuješ? Hej. To je strašné. Haló. Ale mám čistý hlas, to je dobré, akože. Okej. Ty vole. Už sa počuješ naspäť? Skús niečo povedať cez mňa. Nice. Na. Haló. Dobre, perfektne, proste ako... Jaj bože, no, nastavil počkaj, som to. Počkaj, čo? Sekáš sa strašne. To sa tiež dá opraviť. Čo hovoríš? Haló? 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 Svietiš, ale nehovoríš. Haló? Haló? Michal, to bol troll. Ďakujem. Netrol ma s mojim fucking gag drag proste som dostal. Taký rek som nedostal proste ako... To mi chýbalo. 4 roky, ty vole. Jesus. Ako sa máš, Evička? Priznaj sa. Dobre, mám dobre. Kde si? Na Slovensku, v Čechách? Priznaj sa. Na Slovensku som. Na Slovensku, super. Vole, som sa cez víkend bala dostať domov, že sa nepotopím po ceste, chápeš? Bože moje, Eva, ja som nehral CS-ko tak strašne dlho, že to fakt není normálne. Ja viem, no. A počkaj, ešte jedna vec. Eva? Čo? No? Budeš ma mať rada aj bez Dragon Loru? Michal, sú teba skinny. To som rád. Ja lebo tá posledná by povedala proste ako, že majsa. To fakt. Tak určite proste ako nepoznáš CS-karky. Lul. To bol shots fired, proste ani neviem na koho popravde, lebo ja neviem, kto sú currently CS-karky. Ne, proste, Evička je späť. Práve ma odjebalo, počkej, teraz nepočujem nič. Čo máš? Bring it to the phone. Snoop Doggy Dogg and Dr. Drake is at the Dell. Ready to make an entrance. So wacko nerd. Looking for a hot cool strut. Give me the microphone. So I can bust like a bubble. Captain and low bass together. Next you know you in trouble. Yeah. And it's no point. I think they in the mood for another one of those G hits. The next step for the cheek bang. Two low FGs on the crane set. That's no. Get the link with that. It's not unfailable. So please. Okay, I don't have a chance to do this. I'm going to do this. Let me see if I can do this. I'm going to do this.
just throw your hands way up in the air. So all over like you just don't care. Dobre, už som vypol CS-ko, tak trošičku som šoknutý a idem si odinštalovať proste jednu vec, ktorú som si tam hodil v minulosti. Ste mohli Snoop Dogga? Hej. To bolo dobrovoľné, hej? To bolo dobrovoľné. Víš čo, ono to je v skratke asi tak, že vyšiel ten update, ja som to tam strčil a nejako som to neriešil. Proste nikdy som to CS-ko nehral, len som ukázal ľuďom, aké je jednoduché tieto veci, proste ako pomeniť. A teraz som dostal dva troly behom 10 minút, jeden od teba, druhý od tej hry. Začína to dobre. Začína to kvalitne. Dobre, už som to opravil. Už som to opravil. Je to trošičku čierna ja verzia CS-ka. Ne? Môžeš, môžeš. Nice. A ešte musíme niekoho pozvať. Vieš o tom? Hej, vlastne ja nemám rank. No, fakt? Tak ako ja som to nehral rok. No. Mňa to stále ráta ako môj starý rank, ktorý som stratil. A môj starý rank, ktorý som stratil, bol šerif. Alebo niečo menej. Ty si mal šerifa? Ako ja som to... Vieš čo, poviem ti príbeh. Michal! Mal som Suprema. Neby ma Eva, ja viem, že si ma to učila, proste ja viem, že to je také, že senpai môže byť na mňa nahnevaný, ale v skratke, proste ja som bol Suprema. Dranklo ma to, pretože som nehral. Vyhral som jednu hru, zrazu som bol už len Lemko. Zase ma to dranklo, lebo som nehral. Vyhral som ďalšiu hru, proste ako zase ma to hodilo, proste ako takto som šiel až po šerifa. Ja mám 5 výhier za sebou, zo Suprema na šerifa. Dneska budem MG1. Competitive skill of the players are party are too high. Tak už asi nie som ani šerif. Nice. Čo mám? Fakt mám makačku? Ne. Ľudia, píše sa rok 2015, hráme Counter-Strike s Evo, boosti ma, takže nič sa nezmenilo. No. Jezu. Spojil, ty vole. Tak kto je Silent? A prečo sa vtiera? Tak, ideme podľa ranku. Hierarchia, go. Podľa ty ranku, tak sa majte. Dovidenia. Ty žiadne nemáš, Michal, ty si neutrálny, chápem. Ja som najlepší. Pozor, Evnička, stop. Michal, ty si najlepší, zopakuj to po mne. Michal, ja neklamem, vieš. Tak ja, tak, tak. Mohla si potešiť proste ubohého lúzra, čo nechodí von. Najlepší, dobre. Nice, presne tak sa to robí. Ó, to bolo kvalitné proste, ako seriózne. Hej, chat, môžete mi nadávať, koľko chcete, ja mám ego späť. Easy. Moderátori, môžete hodiť ebe, prosím vás, link proste do chatu. Nech sa ľudia pozerajú na tú... Hej, počúvaj. Nechcem. Ja dávam gameplay a ty dávaš krásu. Teda nie, ty dávaš gameplay a dávam krásu. Takže nie, ostaňte. Zdeľa, ako by si nabil kill, vieš, ešte. Vieš, nie je ten gameplay, čo to bývalo, Michal, no. Čiže ty si bola lepšia než ja, takže pohoda. Stále no, si. Teraz je to podľa mňa na takom istom, no. No, keď tak to sa veľmi, veľmi podceňuješ proste. Keď budeš hrať ako ja, tak budeš mať pravdepodobne asi už mŕtvicu. No, ale Eva by bola s mŕtvicou stále sexy. Trošku by slintala proste, ale myslím, že by to stále pulofla. To chce každá žena počuť, Michal. Že? Proste ako... Si na to kápol. Ja som bol tak vždycky ako... dobrý na komplimenty proste, ako jednu som volal Mrochta, proste ako fakt sa jej to páčilo. Užívala si to? Hej, fakt, proste ako, myslím, že 4 roky. Idem a chaloši s Myšom, dobre? Kde sa dáva voice chat? Ahojte. Myslím, že ma nepočujú. Asi nie. Choď. Aj tak to bebe. Hej, bude to bebe, predpeklom, nevidím nič. A pozri. Ja mám strašne divnú senzitivitu. Neboj, ja tiež. Ale tento skok stále viem. Ale strieľať nie. Short. Čo to seklo? Dobrý sme, dobrý sme. Eva, najlepší sme. Ja mám trhy, mňa sa to seká. Eva, mám problém, ja som práve ukázal IPčko na TeamSpeak. Michal, ty máš problém. Ešte, že je tu heslo, že? Hoď tam, prosím, to najsilnejšie heslo. Proste, ako... Miško je krásny, to neuhádnu. Ježiš, to je špatné. Má malinko v tom pekle. Aha, to si týma 10. Mám asistenciu, Michal, poď. Buď tímový hráč. Ja mám defaultku a on si to tu prebíja. No on má 10. Nemá. Koro. Dobre, ja som stlačil F-ko na tej zbrani, proste, aby som ho zdvihol. Ja hrám príliš veľa Fortnite, aj sakra, on je. Get baited, proste, ako ja ho zabijem a to znamená, že get baited? Cool. Cool. Mm-hmm. Vidím, že mega. CS-ko proste ako je úplne to isté, ako bývalo. Vtipný to hráč. Oh, ja som prvý v tabulke! To si screenujem. Viackrát už nebudem spolnie. Nemôžem mať také reči, lebo ja budem mať agenta, vieš. To sa mi vždycky stáva. Hej, Eva, náš posledný plán si nedržala.
Hovorili sme, že ja sa preoperujem a budem v Rock Female. Koľko nám ide? Ja, no si sa na to vysral, no. Hej, tak ale ako... Ale videla som, že si bol oholený. Hej, tam už stačilo len prsia. Tak ako podprsenku, popravde. No, pribral som. Práve. Hej, Eva, odtedy, že si ma videla posledne, ja som o 10 kg ťažší. Teda krajší. Prdel. Seriózne. 103,6 kg. Á, peklo, teda spojka. Dostávam tu bity. Ja mám tak strašnú senzitivitu a hram to na 60 Hz. Zvykneme si, Evička, za chvíľku Road to Global proste ako pre teba a... Jasné. A pre mňa Road to... radšej idem talk. Nedal by som už Global na tejto hre. Nemám šancu proste dať na tejto hre dokonca ani šerifa proste ako... Hram to 5 minút a už som triggered. Daj pokoj, prosím ťa. Oh, môj flash, ty vole, pozor. Is your mom into incest, bo to je čurák. Fú, to je taký nechuť, tak povedz, pekla jeden, raz aj vyššie. Čo máš proti incestu, to je moja obľúbená kategória, to ravím tam polku dňa väčšinou. Ešte jeden tam je v peklo, Michal. Výborne. Mám bombis. Ty vole, tak ty vole, Michal, no tak je to na tebe, nechcem to hovoriť, ale je to na tebe. Ja neviem vyskočiť ani tento ľahký, easy skok. Ako sa berú zbrane v tejto hre Ečkom, dobre? Áno, a teraz ho výhod na Euku. Euka, trhaj, veríme v teba. Všetci proste, ja a asi 1000 ľudí. Prečo som si kúpil helmu ako kotupy? Prepáčte mi. A ja to kúpujem, však čo robíš? Však dobre, ale ja som mal 95 armoru bez helmy. Nehodí? Dobrá investícia. Nemáš zbran, Michal? Šaj. Ďakujem za upozornenie. Ja som si to tak trošičku nevšimol. A taktiež neviem, ktorú si mám zobrať. Skauta. Ja mám skautika už. Dobre, no. Vieš, že ja som so skautom neskutočne býval byť. Podľa zvyšiel má 10. Mám málo potinky doma. Dva sú podkrem. Tak ojebávam. Sám som sa pochválil. Teraz to napínavé, Michale, ty cítiš, že? Mám, ide, vypo. Ty si ho flashol, to si robíš prdel! Oni ho majú kde? Dvaja na Ačku. OK. Bol jeho na Ačku, že? To bol môj flash, hej ľudia, chat, to bol môj flash. Dobre? Ty si ho normálne, že flashol, ja to mi nechápam. Kúkaj. Skoro. Dobrý pes, spray control dal, tam ho podľa mňa len RNG reklo. Ja som stále prvý! To bolé, ja to tu bejtím. Hej, popravde robíš dobrý, oni. Puding! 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 Bol tvoj flash? Hej. Že sa pýtam. Ako, pokiaľ si dostala full mlieko, tak určite hej. Hej, no. Moja flashe dokážu chytiť 9 hráčov na serveri. To verím, no, bohužiaľ. Aj na takom, kde sú dvaja livery. Na takom, kde nikto není, hej. Pokémon, no. Asi spojka, no. Spojka, clear. Ne, Adam! Ďakujem. Akurát nehádala Molly, ty vole. Top mid. Tak nie. Hezky. Ešte jeden. Vedom, mohol ti ísť do podlozu, Michal. Chceš nosko? Pokusil som sa. A vyšiel. No, ty vole, haló. Nemôžem sa kričať, Michal, nemôžem. Pohodičky, ja ťa nebudem moc rozpalovať už. Ale... Čechia, Slovakia, ten bastard. Pozor na to, ten chlapec, shot fire roll, jak svinia, proste ako... Hej, tak si chod zaplávať rovno pred barak. Kúkaj, ako som nasrana, vidíš to? Ty vole, stiska mi polky, stiska.
Aj mne, celko. Ale viacej sa mi chcelo grcať z tej animácie defuzo. Čo sa ti nepáči? To je klasika. Tá není... To je retro. To bolo nejaké divné. Neviem, nie som fanúšik. Hej, hej, čo? Hej, do pekla. Hodím ti tam spolu? Môžeš, ja už si ho nepamätám. To sa nezabúda, Michal, čo robíš? Kto povedal, že som ho kedy vedel? To ste... Určite. Á, tak vedelo. Pojebávam. No vidíš. Peši, čo? Peši. Padol výnimočne. Ja neviem vyskočiť. A tebe sa posrala, Miš. Im to jebe? Short! Oni to odstránili. Bože, to sú kokoti skurvení dementní. Jeden je stále CT. To je to VIPO, no. Hej, kitchen bude ďalší, VIPO. Ale pohyby máš, Michal, akože to vidím. Keby nemám CCTV, tu niekde úplne prdeli. Však ale chápeš to, že on z CT... On z CT hodil do pekla flash proste ako a tým pádom čakám, že proste pôjde aj o tento diel a on si stále sedí na CT. Čak áno, chápam. Hej. Ja to stáva bežne. Hej. Pretože ono je fakt hrozné skúsiť jedna V3. Zvlášť dva V3 proste už teda. Teda dva V1. Ty vole, to je debil. Je no. To je 2018-kový hráč. Ty dobrý, sme odišli ešte na začiatku 2017. Hodíš mi prosím ťa. Hej no. Sme to vzali v tom najlepšom. Hej, jednoznačne. Nie je umenie proste ako prísť, je umenie včas odísť. Ale fakt, to je pravda. Ste veľa ľudí odíde, keď som na vrchole. Normálne. Hej, to je iba ja kokot, som stále tu. Napodobne bych. Dobrý flash. Taký average jobsky. Sorry. Cítim sa jak average 2016 tam. Na bečku vôbec nič som nevidel. Fakt? Vôbec nič. Jungle AWP. Tak jem za tebou, Michal. Rock and Jungle AWP. On mi to dá do škoku, pretože ja mám hlavu jak žolo. Na bečku nikde nebolo, že ty si šiel dá. Hej, on jednou bol vypušovaný proste na... Ja si nemám bombu, však jeden za týmom. Eva, my v teba veríme. Ešte jeden spojk. Tu nablízko jeden, to ja sa bojím. Ešte jeden spojk, nice. A pozri, ak sa nabitili, kreteni. Hyňo. Ale musíme to vyhrať, akože Michal, tu ide o čo, chápeš. Chápeš, akože. To by bolo pekné, proste. Počkaj, zapnem cheaty, napíšem Uzmanovi. Teda, pardon, on žebra nečítuje. Kto? Tak nejak. Čo? Zuman, či čo? To je jedno, proste ako kedysi dávno, proste som prestal hrať s jedným týpkom, proste ktorý je teraz najlepší CS-ku a vtedy všetci hovorili, že cheatuje, proste ako ešte aj on mi to hovoril, že cheatoval. To si robíš prdel. Ako nie, že on cheatoval, proste ukradli mu, bolo tam niekde VIPO, proste ako sa na mňa vypáril. A proste to bolo celé nejaké zložité, proste ako jemu kamaráti ukradli účet, proste ako ktorý ho šikanovali, proste a oni cheatovali na jeho účte a teraz proste sa tvrdí, že on nikdy necheatoval. A navyše už tedy mi tvrdil, že má 20 rokov a teraz sa zistilo, že má 17. Počkaj, to mi nevychádza. No hej, doslova proste ako celkovo nejaký zaujímavý príbeh. To je dnešná CS scéna, vieš, a je drámy. Už ani drámy poriadne nevedia mať. Proste, ale chápeš to proste ako, ja som odišiel z CSK a oni už ani drámu poriadne nevedia spraviť? What the fuck? Som mal robiť nie tutorial, ako hádzať smoky, ale ako robiť drámu. Nice. Mal by si prehodnotiť svoj návrat. Počkaj, uvažujem nad tým? Nie. Čo? Tam noví ľudia tvoje tiež nepoznám. Čo? Ná, proste, už to chce novú komunitu. Ja som sa nedávno nakúkol do tej komunity a Euka, nechcem ti to spoilovať proste ako, ale mám ťa rada, nechcem, aby si sa trápila. To už nehrajú dospelí ľudia, to už je hra, ktorú leftlo behom 2 mesiacov 40% hráčov a to bol práve že ten top. Nehovorím, že top československého gamingu, proste ako, ale celkovo proste ten globál už je prázdny, však prepáč, ako ja tu top fragujem proste ako hru, ktorá není proste ako absolútne mojej skillovej kategórii. Už ne, top fragujem dávno proste ako, ale vád proste ako tú prvú polku som mal proste ako top fragiek ako proti údajne proste ako rovnaký rankom. Chápeš to, že my hráme proti Supreme?
Chápeš to, že som to 2 roky nehral. Ja neviem, proti komu hráme, ty kokos, fakt netuším. Hej, ak toto bude proste ako niečo ako šerif, tak v pohode, to by mali byť šerifovia, ale ak toto je čokoľvek nad lečko, proste tí animácii, proste tak ako tá hra je mŕtva. Match point, Eva. Pome, to dáme. Ešte? To okno. Drž to okno. Nedržím nič. Tak ho držím ja. Ešte. Bude v tom okne ešte jeden, ty vole. Ne. Kde bol? V sandviči. Fuh, aj Eko mi robí problém zabiť. Bečko máme otvorené, pod tebe. Ja som vedela, že ho zabiješ, vidíš, že som išla na pol cestu. Tam nikde. Nemáčko? Ajajaj, Parhant. Dobrý kol. Beja sú čisté, no čur. Tak čur. Michal? Rampo. Ja mám 14. Znieš staršie. Že? Chceš pašiť? Nice. Hezky, pekne. Staré, dobré reflexy, konečne som prestavil ona. Koľko plotu tu mám? 28. To nebol môj flash, prisahám. Teraz som sa otočila. Ahaha, čo robí ten človek? Tam. Tu na. Na Ačku, na sajke. V kuchyni. Ty vole. Čo? Ja neviem, kde on bol tu za stenou. Hej. Eva, o tom sa baviť nebudeme. To má na lavičke, podľa mňa. Bože, ten môj game sense. Nice, kamo. Dík. Hele, pekný klač. Jedno hátko. Točí sa mi hlava. Víc šťastí, než rozumí tohle. Jo, tady se pár. Má hit na okně, hod mu do okna granát. Kryte mě, kryte mě. Vyplň, kryte. Nice. Pěkný molotov. Vás konektor. Last connector. Sú traja, kamo. Ne, jeden CR. Prečo som počul last connector? Schovaj sa. Jungle, schovaj sa. Ja som pekle. Dobrý mám plant. A myslím, že nie. Ja tiež no. Schody. Kamo, teraz je to na mne, teraz sa dojebem sama. Ejaj, bože. Dá sa. To bol náspal, viete to. Ezu. Fú, ale bože, už... ja som sa zľakla. Už som myslel, že sme to trolli. Ja tiež. Taj, dobre, on to už není drow, ale taj, pozor. CS-ko ide dopredu. CS-ko ide dopredu, easy. Kvady, ďakujem veľmi pekne za sub zlatý si, moc, ďakujem, pozdravujem. Michal, ty máš ešte aj drop gunny, chápeš to? To dostal za rank, Michal. Ty vole, uvidíme. To ti už ukázalo, ty. Dobre, nebudeme o tom rozprávať.